Pozri sa, už sú tu pripravení kamaráti. Divičky z prvosinky, ktoré si pre teba pripravili také vystúpenie. Ako voláš? Staneska Katinová.
Vanéska, Vanéska, tak ideš, čo si si pripravila pre Mikuláška? Mikuláš, píše sentom na koláš, slúbujem, že už nevadne bude. No tak ja to zvedal, aj si ju nevadne bude. Ach, ako ten čas letí, milé deti, tak ako som slúbil minulý rok, že sa k vám vrátim, tak opäť som tu. Nadišiel čas vianočný, aby sme sa tu zišli pri tomto vianočnom stromčeku, aby sme ho spolu rozsvietili. Budeme spoločne rátať do 5, dobre? 3, 2, 1, teraz! Podarilo sa nám to, super. A teraz, milé deti, budeme čítať vaše mená. Koho prečítame, príde k nám a môže nám zarecitovať alebo zaspievať niečo o Vianociach alebo Mikulášovi. Poprosím, aby prišli pred nás vianočný stromček Sofiu Karakačanovú, Denisku Urichovú, Aťko Greguš a Vika Svetlíková. Máme doma jedličku na jedličku.
Sedličke hviezdičku. Hviezdička sa vygoce, už sú zase Vianoce. No povieš nám aj ty. Mikulášske balíčky. Padá snežik, vietor fúka, Mikuláš nám darí núka. Poďme deti, detičky, rozbalme si balíčky. Vítaj, vítaj, milý Mikuláš. Dobre, to stačí. Pozatlieskame. Potom bude aj ohlasť. Tak nie, nie. Nevíde, bojí sa. No vítaj. Čo nám povieš? Veci svätý Mikuláš, veľa dobrých darov máš. Super, zatlieskame. Dobre. A Sára Zeleniakovci. Čo to je? No, tam aj ahojte. Vítaj našej obci, milý Mikuláš. Vyzerali sme ťa okna toľko rád. Kožuštek a vodnú bielú bradu máš, vítaj, vítaj medzi nami, milý detko náš. Po tej dlhej ceste konečne udlož, pod zelený stromček, ten svoj veľký kôž. Mikuláš, povedz nám, koľko vecí máš. Super! Balíček nechceš? Oli, oli, Janko, kvakni na kolienko. Zahlasno, super. Ešte nám niečo povie? Ahoj. Milé deti, a keď ste už dostali všetci paršeky, tak vás pozývam, spoločne si zatancujeme. Teraz, keď sme si tak pekne zatancovali, dovolte, aby som vás pozvala do klubu mladých, kde pre vás tety prichystali malé občerstvenie. Aha, svetielko je tam.